Tak ako sme vám slúbili, tak sa aj stalo a my už sa nachádzame pred Eurovehou a ideme sa pozrieť do Olympic Casina, kde už prebieha pokračovanie série s názvom Olympic Poker Tour. Báň do tohto turnaja je 100 eur, garancia 25 000. Dnes je 19. apríla, teda piatok, a za nami už sa odohráva deň 1A. Poďme sa na to pozrieť. Vedľa mňa už stojí manažér Olympic Casina v Euroveji Ladislav Janko, ktorý nám povie viac o tejto prevádzke. Zdravím vás, môžem sa opýtať, čo všetko tu na hráčov čaká, aké máte pre nich pripravené spôsoby zábavy a vyžitia? Dobrý večer prajem. Tak chcel by som vám povedať, že máme naozaj pestrý program. Okrem klasických kasinových hier tu nás čaká kopec zábavy, hlavne pre nových hráčov sú tu rôzne výhody ako bonusové knižky a okrem toho je tu možnosť naozaj zábavy na živých stoloch ako je ruleta, blackjack, poker a máme tu naozaj pestrý výber herných automatov, kde sa ľudia môžu zabaviť. Takže klasické kasíno. A nedávno, minulý týždeň sme boli v Olympic Casine v Carltone, kde nám manažer tiež spomínal rôzne druhy vernostných bonusov. Predpokladám, že podobne je to aj u vás však. Podobne je to aj u nás. Našim najvernejším dávame bonusové karty, na ktoré si zbierajú bodíky a za tie body si potom môžu buď kúpiť žetony alebo rôzne predmety, ktoré sú mnohokrát aj užitočné. Aby som spomenul len niektoré z nich, máme v ponuke PlayStation Kinect a pre tých, ktorí sa už neradi hrajú takýmto spôsobom, sú tu napríklad poukážky na čerpacie stanice, takže naozaj vhodným spôsobom môžu zužitkovať tieto veci. Ďalej tu máme hry, ako je napríklad letná superhra, kde účastníci si zase len rozdelia finančné prostriedky, tentokrát vo výške 10 000 eur. Kebyže si chcem prísť zahrať, nech už je to ruleta alebo hold'em, kedy máte otvorené? Každý deň sme tu pre našich hostí ráno od 9. až do rána do 5. Počuli ste to sami, od 9. do 5. môžete kedykoľvek prísť. Ženy a pekné ženy za pokrovým stolom vydáme málo, ale o to radšej. Dnes sa nám jednu podarilo odchytiť, jej meno je Zuzka a povie nám, čo tu robí a ako sa jej darí. Ahoj. Ahoj. Ako sa ti hrá tento turnaj, cítiš sa dobre? Tento turnaj sa mňa strašne dobre, lebo zatiaľ sa mi darí. Hej, my sme ťa doteraz nevideli, ja osobne teda ešte za pokrovým stolom som ťa nevidel. Kde hrávaš a ako dlho už hrávaš? Hrávam väčšinou len tu a už je to možno aj nejaký druhý rok. Ako často hrávaš? A tak raz do týždňa možno. Iba naživo alebo aj online? Nie, iba naživo. Online vôbec. Takže keď chcem s tebou hrať, musím prísť sem. Ty neprídeš do iného klubu? Väčšinou som tu. To znamená, si motivovaná priestormi alebo garanciou na výhry? Tu sa mi veľmi dobre hrá, lebo tu je strašne dobrý kolektív. Aj personál, aj hráčov, poznáme sa, kamaráti už sme, takže tu sa mi hrá najlepšie. Trúfaš si aj do Trnavy na finále? Áno, už som jeden takýto turnaj hrala, aj vo finále som bola, tak uvidíme, že dúfam, že aj v nedeľu pôjdem hrať. Vedľa mňa už stojí Miro Lele, ktorý je úradujúcim majstrom Slovenska aj Bratislavy. Miro, zdravím ťa. Čo ťa priviedlo sem do Eurovej? Ahoj, zdravím teda aj pokrových fanúšikov. Priviedol ma tu voľný večer. Našiel som si na nete, že sa tu hrá nejaký stovkový freeze-out, celkom slušným garantom. Nebol som tu ešte hrať, respektíve bol som tu raz hrať, tak som to prišiel vyskúšať. Aké sú zatiaľ tvoje prvé pocity, prvé dojmy? Prvé dojmy sú zatiaľ fajn, odohral som pár rúk, potom ste ma už odchytili, takže zatiaľ je to v pohode. Čo som zatiaľ videl dianie na stole, nejaké bet sizingy a podobne, tak to vyzerá na celkom ľahký stôl, tak uvidíme. Ako vnímaš celkové prostredie tu v Olympic Casine? Skôr ako pokrový klub mi to pripomína také naozaj ozajstné kasíno, takže je tu taká všeho chuť, ľudia si tu nájdú od vlastne asi blackjacku, rulety až po ten poker. My ti zatiaľ budeme držať palce. Ty si rozbil majstrovstva Slovenska aj majstrovstva Bratislavy. Máš ešte stále motiváciu hrať turnaje? Tak motiváciu stále mám, samozrejme teraz sa už zameriavam na tie turnaje s vyšším buy-inom. Toto je viac menej také príjemné spestrenie, keďže moje najbližšie plány smerujú aj do zahraničia. Ty si to už spomínal, vieme, že sa chystáš na VPT do Berlína. Ide to už z bankrollu, ktorý predpokladám, že sa už asi vytvoril, alebo si vykvaldil?
Opravím ťa, nie VPT, ale EPT v Berlíne a toto EPTčko, vyhral som kvalifikáciu, takže ide to z kvalifikácie. Predsa chcem dodržovať aký taký bankroll, takže tie priame buy-iny si platiť ešte zatiaľ stále nebudem, aj keď samozrejme na nejakých tých pár EPTčok by už bolo, lebo ako si spomínal, zadarilo sa pár turnajov, ale vzhľadu na toto EPTčko som vyhral. Ty si vyslovene MTTčko vyhráč, alebo hrávaš aj cash? Hrávam aj cash príležitostne, ale lepšie sa cítim teda na turnajoch. A kde máš aký bankroll management? Je agresívnejší na MTTčka alebo na cash? No, keďže hrávam troška vyššie cache, takže na tej cache je agresívnejší. A teraz, keď si zarobil, nestekneš ma? Mám formu, iba som broke. Potom off record uvidíme. Uvidíme. Preverili sme ďalšie priestory, kde sa hráva poker. A síce Olympic Casino v Eurovej. Zároveň sme spoznali hráčov, ktorí sa prebojovali do nedeľného finále, ktoré sa bude hrať v Trnave. Tým z vás, ktorým sa to zatiaľ nepodarilo, zajtra, teda v sobotu 20. apríla, máte šancu, nakoľko sa bude hrať deň 1B. Vidíme sa v nedeľu z Trnavy, odkiaľ vám budeme prinášať pravidelné vstupy. Teda, snáď sa vidíme, predsa len je piatok.